Ak ma niečo v živote zmenilo, tak to boli práve hory. A potom aj tie preteky a všetko, čo sa okolo toho odohralo. Niektorí ľudia sa menia, pretože chcú. Niektorí preto, lebo musia. Niektorým sa nechce. Sám neviem, kam som patril. Ale viem, že svoj život delím na pred a po týchto pretekoch. So the first skiers and stewards going really fast and big, so I think it's going to be a hard race today, yeah. Icy, so I hope everyone is going to be okay, not crash, because if you crash here, you're Rád som vyhrával. Bol som súťaživý a dokázal som čokoľvek. Bol som hrdina. Milovali ma všetci. Kamaráti, pretekári, diváci, aj ženy. Darilo sa mi. Jednoducho, ten pocit víťazstva bol stvorený len pre mňa. Catch me, baby. You need to see it. Just this one. Right, the number 33, ready in 10, going straight and then left. Ale puto! A keď som náhodou prehral, nerozumel som tomu. Nedokázal som to prijať. No, sezóna zatiaľ je veľmi slabá, lebo bohužiaľ počasie hlavne v Európe nedovoluje uskutočňovať preteky, takže všetko sa rušilo. Bol som už aj na niektorých pretekoch, ale všetky zrušili bohužiaľ a ostatné zrušia našťastie skoro, ako sa vycestuje. It's really difficult for us to do competition, and riders don't have points, no points. So yeah, this year it's really strange winter everywhere in Europe, and it's really hard. A náhle som začal prehrávať častejšie. Zúril som. Začal som nenávidieť všetko okolo seba. Priatelia ma povzbudzovali, ale nestačilo mi to. Chcel som viac. Štval som svojich priateľov a kamarátov. Rozpadali sa mi vzťahy. Odchádzal som do prírody a myslel som si, že tam nájdem všetko, čo chcem.
našiel som samotu. A stačilo mi. Ale samota nebola tým najdôležitejším. Cítil som, že niečo ju ešte prevyšuje. Niečo mi stále chýbalo. Vedel som, že existuje niečo, čo dodáva väčšiu silu než hory a samota. Trvalo mi to, ale práve na týchto pretekoch som si uvedomil to, čo ty možno vieš, ale ja som to predtým stratil. Že nemusím len vyhrávať a napriek tomu sa môžem stále tešiť. I don't know the result, but I'm just happy to be here. Že nemusím len očakávať, ale môžem prijímať to, čo práve dostávam. Že existuje obyčajná radosť z jazdy a zdieľaná radosť, keď sa darí iným. Že existuje obyčajné priateľstvo, kamaráti a zábava, ktorá rozosmeje. Že existuje obyčajné objatie, ktoré ťa naplní viac než slová. Že z toho všetkého vzniká za každým niečo nové, vďaka čomu je možné vychutnávať si a osláviť každý moment. Že existuje obyčajná vášeň. Vášeň pre život. Prehry ma učili a bez nich by som nebol tým, kým som teraz. Potreboval som sa poučiť. Svetový pretek so svetovými jazdcami. Určite treba prísť a vyskúšať.
Tak je to dobré. Mali by ste to byť. Yeah.